Zapnem. Teraz som zapnul. Som myslel, že to ide, ale to ešte neišlo. Takže, tu je viacej ešte vody, jak som sebe myslel. Bars veľa vody. To kanalisto, že to kanál. A nemajú nikde zabrať. To znamená, že tu sa nepije. Keď toto bolo na východnom Slovensku, tak všetko zatopené do piči. Nie, to je pravda. Myslíš ľudí, hej? No ľudí. Ide s karšmi, furt sa motalem ku vodze. Znam čom tu voda. Zato bo tu motore predávajú. Nikto nemôže ukradnúť. No počakaj, ešte mi kuštičko. Začne nám zeše obráca kamera do pizdy.